Milí učiteľ cudzích jazykov, moje meno je Michal, som autorom aplikácie Vocabby a v dnešnom videu vám poviem o skvelej novinke v aplikácii, vďaka ktorej viete vytvárať balíčky veľmi jednoduchým a intuitívnym spôsobom. Určite poznáte, že v aplikácii sú dostupné slovíčka podľa učebníc, podľa témy, alebo ich môžete zadať manuálne, pričom Vocabby vám doplní preklad. Novinkou je ale vygenerovanie balíka pomocou AI, tak sa poďme na to pozrieť. Stačí si zvoliť, napríklad chceme 6 slovíčok na tému. Dáme, že zvieratka po anglicky, rovnako to funguje aj samozrejme v iných cudzích jazykoch a na úrovni A1 až C2. Klikneme na tlačidlo a slovíčka sú vygenerované. Môžete ich dať vygenerovať znova a čo sa týka ďalších možností, môžete si dať napríklad vety, že slovíčka sú o vetách na danú tému, alebo otázky. Vidíte, že teraz aplikácia vygeneruje otázky a ešte tu možnosť slovíčka a vety, čiže 3 slovíčka a k ním 3 vety, kde budú slovíčka použité v kontexte. Takže takto vám Vocabby šetrí čas, balíky viete vytvárať na tému, ktorú zrovna preberáte a stačí kliknúť na vložiť do formulára a už si ich môžete doupraviť, prípadne pridať, ubrať na mieru, ako potrebujete. Okrem toho máte aj skvelú možnosť vložiť sem fotografiu učebnice, na základe ktorej Vocabby rozpozná slovíčka alebo vety a automaticky vám doplní preklady a balíček je vytvorený. Vyskúšajte na www.vocabby.app ešte dnes.